Ahojte futbaloví nadšenci, vítam vás pri ďalšom videjku z reakcie na futbal. Dneska tu máme reakciu na Ligu majstrov 7. kola. No a hneď by som tak na začiatok začal so zápasom Bodo Glimt versus Manchester City, kde Manchester City až zahambene prehral proti Bodo Glimt. Pozeral som nejaké zostry, tá obrana Manchester City tam absolútne nefungovala. V 22. minúte tam Hogt po peknej prihrávke Blomberga dal gól na 1-0. V podstate druhý gól bolo v podstate úplne to isté od tých istých hráčov. Potom tam dali dokonca gól už na 3-0, kde Donnarumma sa snažil to pekne chytiť, ale bohužiaľ mu to nevyšlo. Potom Šerky tam zrovnal na 3-1 peknou driven shotou zo 16, no a Rodri dostal ešte potom v 61. minúte dvakrát žltú a potom červenú, išiel sa osprchovať. No Manchester City za mňa veľké sklamanie, prehrali aj v lige z Manchester United, teraz prehrali v Lige majstrov. Neviem, čo sa deje s tým tímom. Uvidíme, najbližšie majú Wolves doma, takže budeme veriť, že Manchester City sa tam nejako reštartuje, potom tam majú ešte Galatasaray, Tottenham, Newcastle, Liverpool, takže nečakajú ich úplne ľahké zápasy a vyzerá, že sú bez formy. Haaland dal 1 gól za 7 zápasov a akože v tomto zápase proti Bodo Glimt tak úplne mi príde, že nevedia vytvárať šance ani na toho Haalanda a vieme, že Haaland proste bez toho, aby mu niekto vedel vytvoriť šancu, tak gól asi nedá. Takže Bodo Glimt veľký gratulujem, Bodo Glimt veľmi výborný výkon z ich strany, akože jeden z najlepších podľa mňa tejto sezóny, ale Manchester City by sa mal spamätať. Potom sme tu mali ešte útorkové zápasy. Klub Brugge vyhral 4-1 s Karad Almaty, to sa dalo asi tak čakať. Kodan Neapol 1-1, to ma celkom prekvapila táto remiska. Čakal som, že Neapolik by mohol vyhrať, aj keď hrali vonku, ale bohužiaľ Kodan tam ubetonoval remisku. Arsenal Inter 3-1, Arsenal ide zatiaľ bomby, takisto jak v lige, tak aj v Lige majstrov. Arsenal sa mi veľmi ľúbi, ako hral. Tam Gabriel Jesus po prihrávke Timbera dal gól na 1-0 v 10. minúte. Sučič tam v 18. minúte vyrovnal, no a Jesus dal potom druhý gólik v 31. minúte. No a potom ešte na konci dal konečne gól Gyökeres, ktorý absolútne nevie dávať góly túto sezónu. Možno ho toto nakopne, uvidíme. Ale Arsenal zatiaľ vyhráva tak jak v Premier League, tak zatiaľ aj v Lige majstrov sú prvý. Takže uvidíme, či dajú double túto sezónu, ja im to prajem, ale keď si mám úprimne tipnúť, tak podľa mňa vyhrá len jeden z pohárov, ak vlastne Arsenal vyhrá. Keď by vyhrali double, to by bolo crazy, ale myslím si, že Arsenal buď vyhrá iba ligu, alebo Ligu majstrov. Ale skôr si myslím, že ligu. Potom Olympiakos vyhral 2-0 s Leverkusenom. OK. To asi nie je niečo také zaujímavé, čo sme mali komentovať. Sice Olympiakos 2-0 doma, OK. No a potom už je Real Madrid Monaco. Real Madrid Monaco, absolútna dominancia zo strany Realu Madrid. Ľúbilo sa mi, že Monaco hralo ofenzívny futbal. Je to vidno dokonca aj na strelách. Aj držanie lopty mali dokonca viacej ako Monaco. A fakt, že 25 ku 20 strely na bránu, ako Monaco hral pekný ofenzívny futbal. Bohužiaľ tam bola vidno tá rozdielovosť kvality na strane Realu Madrid. Mbappé, výborný výkon, Vinicius hoší comeback. Neviem, čo sa stalo. Či mu pomohlo to, že Xabi Alonso už tam není tréner a že mu vyhovuje ten Arbeola, ale ako Vinicius bol neskutočný hrať zápasu za mňa a uvidíme, či ten Vinicius teda začne teraz paliť bomby, alebo to bol iba jedno zápasový nejaký úžas. Každopádne uvidíme, Real Madrid je na tom veľmi teraz zaujímavo a určite budeme sledovať situáciu ohľadom toho, veľmi ma to zaujíma. Ďalej tu máme zápas, Sporting vyhral doma proti Parížu, toho absolútne podľa mňa nikto nečakal, že fejkový Suárez zvyšu tam dá 2 góly a Kvara tam dal gól a Dembele asistencia znova. No ako v 90. minúte tak smolne dostali gól na 2-1, no. Ako Sporting vybojované víťazstvo. Vidno, že aj Paríž akože fakt, že dominoval, nevedeli tam dať gól, chýbala tam efektivita. Uvidíme, ak to pôjde ďalej tomu Parížu.
Potom hoši Tottenham vyhral nad Dortmundom 2-0. Tak oni proste nevedia dávať góly, ale s Dortmundom vyhrajú, tak to je taká halus. Solanke konečne po zranení sa aj presadil dokonca. Solanke škoda, že bol tak dlho zranený, veľmi im chýba si myslím Tottenhamu. No ale dal tu gólik v 37. minúte. Výhoda Tottenhamu bola, že hrali od 24. minúty s 10 hráčmi iba. Dortmund, Svensson tam v 24. minúte nejaký závažný faul dal a tým pádom hrali v oslabení. Podľa mňa aj vďaka tomu vyhral Tottenham, hej, lebo prehrávali 1-0 a miesto toho, aby ďalej útočili, tak mali červenú, dostali druhý gól a už potom už si to Tottenham vedel postražiť. Dortmund si nevybojoval skoro nič, hej, XG 0,38, 6 strel na branu. Dortmund bol úplne stratený tento zápas. Ale myslím si, že keby nedostanul červenú kartu, by to bolo inak. A potom ešte Ajax vyhral vonku proti Vieralu 2-1. OK. No a potom streda Galatasaray ubojoval remízu proti Atletico Madrid. Tak to je halúzinka. V 4. minúte už sa presadil Simeone a v 20. minúte si dal bohužiaľ vlastný gól Lorente. Potom tam boli nejaké tie vyrovnané šance, ale Atletico Madrid hralo určite ofenzívnejší futbal a bohužiaľ im to nevyšlo. Takže Galatasaray, pekný výkon. Pekný výkon od Galatasarayu. Potom Karabach vyhral s Frankfurtom 3-2, veľké víťazstvo pre nich. Nečakal to podľa mňa málo kto. Potom Atalanta 2-3 z Athletic Bilbao, Bayern vyhral 2-0 z Union Berlin. Chelsea 1-0 proti Pafos. OK, to by ma zaujímalo, ako mali zostavu. Že 1-0 Kajsetko tam dával gól v 78. minúte. No a nemali zlú zostavu úplne. V bránke bol Jorgensen, ktorý potom bol striedaný cez polčas za Sancheza. OK, celkom zaujímavé striedať brankára cez polčas. To ako podľa mňa tomu Jorgensenovi mohol nehať celý zápas. Rossenior je teraz vlastne dočasný manažer, nie Chelsea. Caicedo najlepší hra zápasu, Garnacho 7,7, OK. Delap, Neto. No uvidíme. Ako proti Pafosu podľa mňa mohol troška nehať oddychnúť niektorých hráčov, ale akože nebola to úplne základná zostava Chelsea podľa mňa. Povedzte vy, fanúšikovia Chelsea, že ak ste vy vnímali tento zápas, ale z Pafos 1-0 to by som čakal aspoň 2-3, no. Juventus vyhral 2-0 proti Benfique. Marseille prehral 3-0 s Liverpoolom. Liverpool vyhral vonku z Marseille. Takže celkom zaujímavé. Soboslajk dal gól v prvom polčase, potom Rulli si dal vlastný po prihrávke Frimponga a Chak potom dával v 93. minúte gól. No uvidíme, ak sa bude dariť Liverpoolu, oni sú teraz takí všelijako na tom, ale viacej strel mal dokonca Marseille, takže bohužiaľ to nevedeli zefektívniť. Potom sa nám odohral ešte zápas z Newcastle PSV, tam očakávanie Newcastle vyhral 3-0 doma, tam dali góly Visa, Gordon a Barnes, takže výborne. Nestalo sa to isté tak, že PSV obral vtedy Liverpool o body, tak Newcastle si to dokázal postražiť doma. No a potom posledný zápasík, ktorý tu máme, je Slavia proti Barcelone, kde Slavia hrala fakt veľmi dobre. Barcelona samozrejme mala problémy aj s tým, že nepriaznivé počasie bolo v Prahe, veľká zima, ale Fermin bol neskutočný. Fakt, akože Fermin hra zápasu jednoznačne. Tam v 10. minúte dokonca Slavia vyhrala 1-0, kde po Holešovej nahrávke Kušej dal gól. Potom Fermin vyrovnal v 34. minúte, potom dal znova gól v 42. minúte. Lewandowski si dal vlastný gólik potom. Franky mu neuznali gól kvôli offsideu, potom Olmo dal na 2-3, no a Lewandowski potom po Rashfordovej nahrávočke dal na 4-2, kde si to už potom udržali, ale Slavia veľmi pekný výkon a ľúbi sa mi, ak hrá v Lige majstrov, bohužiaľ je to vidno, že proste nemajú hráčov na to, aby vyhrávali proti takýmto tímom, ale fakt hrajú veľmi pekne, aj minule remizovali proti Athletic Bilbao, to je Slavii Prahe, len držíme palce ďalej. No a toto bola reakcia na Ligy majstrov 7. kola. Zajtra máme dneska vlastne, ak to natáčam, máme Európsku ligu, tak mi kľudne môžete do komentárov napísať, že či chcete
reakciu aj na to. Ale keď tu kúkam nejaké zápasiky, čo dneska budú, tak môžeme si dať nejakú predikciu. A kto tu je taký zaujímavý? Keď sa tak pozerám. Bologna Celtic, tam podľa mňa Bologna by mohla vyhrať. Fenerbahce Aston Villa, to dúfam, že Aston Villa vyhrá. Akože podľa mňa o gólik, keďže hrajú vonku, uvidíme. Potom Plzeň Porto, no tam bol by som rád, keby Plzeň vyhral, ale ja si myslím, že Porto to zvládne. Potom Young Boys proti Lyonu, podľa mňa Lyonik tuto vyhrá. Eisrim Stuttgart, Eisrim, Braga Nottingham, tam asi Nottingham podľa mňa. Celta Vigo Lille, to bude celkom zaujímavý zápasik. Uvidíme a ešte tu už to nie je asi nič také extra zaujímavé. No uvidíme zajtra. Napíšte mi do komentárov, či budete chcieť vidieť reakciu aj na Európsku ligu. Prajem vám pekný zvyšok dňa, ďakujem, že ste to pozerali sem, nezabudnite dať like. Napíš mi nejaký komentárik, robím tento content nový, baví ma a vidíme sa pri ďalšom videjku. Nezabudnite prísť aj na Kik, každý deň tam streamujem kik.com a čau.